Výborne, takže teraz síce vám to neukážem na tom oválnom dne, ale tuto to budete vidieť lepšie. Takže si dáte tripárovú uzávierku, prvé 3 prúty dáte dole a teraz ten, ktorý je naľavo, preložíte cez ten stojací a priložíte ten stojací. A znova, musíte ísť vyslovene podľa videa, aby som vám to neopisovala a nebudete vedieť, čo robiť. Takže a teraz ten, ktorý je napravo, ten dlhší musíte vždy zobrať. Pozrite, rukou berem ten, čo je napravo. Ten, čo je napravo. A ten vždy preložím cez prúd a ten stojací k nemu priložím. Pozrite, vidíte ten dlhší. Vždy musíte zobrať ten dlhší prúd. Preložíte a priložíte ten stojací. Táto uzavierka je taká plochá z vrchu. A znova ten napravo a priložiť. Ten napravo a zozadu priložiť. Znova ten napravo a zozadu priložiť. Preto je tripárová, lebo teraz vidíte, že máte vždy 3 páry prútov, s ktorými sa robí. Ten napravo a priložiť. Ten napravo a priložiť. Majte dobre namočené prúty, aby sa vám nepolámali. A týmto štýlom si pekne opletiete ten čalunený vrchnák kolom dokola. Ten napravo a priložiť. No a teraz tento prvý založený prúd si takto vyťahnite a znova si zoberte ten napravo a prestrčte a ten stojací zozadu priložite, tak ako doteraz. Teraz si povolíte druhý prúd, aby sa vám tam urobil priestor a ten prúd vediete popred ten priložený. Teraz vlastne ideme opačne. Ten už je priložený zozadu a tento vy do ňoho len napasovávate. Prvý išiel pod 1 prúd, druhý ide pod 2. To som dala zle, musím sa vrátiť a podsunúť pod druhý. Tak. Pod 2. A teraz posledný prúd pôjde pod 3. 1, 2, 3. Vlastne celý čas sa vždy prikladá ten dlhší prúd a ten stojací zozadu. Lenže keďže ten prvý je už zapracovaný, tak tieto posledné 3 dávate spredu.